Sorry, ma práve poštipol do obočia, ako... OK, asi si budem musieť za chvíľu vám strkať hlavu. BTI patrí v súčasnosti medzi najúčinnejšie metódy prevencie výskytu komárov v čase, keď sa vyskytujú masovo. Je to v podstate prípravok, ktorý je založený na biologickej likvidácie prvých instarov láriev komárov a aplikuje sa v podstate priamo do láriev. Je to jediný známy prípravok, ktorý vie takúto situáciu liešiť selektívne bez škodlivých následkov na zložky životného prostredia človeka. Keďže sa aplikuje priamo do liahní z komárov, tak v podstate poškodzuje len trávecí trakt týchto láriev a všetky ostatné, aj vodné živočichy, ostávajú týmto prípravkom nezasiahnuté. Dnešná situácia, ktorá vznikla v súvislosti s masovým rozmnožením komárov, bola následkom najmä teda povodňovej situácii v dolnej časti Nivy Moravy a v povodí Dunaja. A v podstate tak ako po každej takej povodni, keď sa inundačné priestory zatopia, tak nastáva naozaj pomerne významný nárast počtu komárov, ktorý je spojený teda primárne s povodňami. Mnohí z vás sa dnes pýtate, prečo sme situáciu neriešili podobne, ako sa riešila v minulosti, keď v podstate taký bežný postup pri vzniku kalamitnej situácie s komármi bola aplikácia chemických prostriedkov, ktorá v zásade neviedla k úplnej eliminácii komárov, tak ako by sme si možno všetci želali. Ale podstatné je spomenúť, že s aplikáciou týchto chemických prípravkov sú spojené viaceré zdravotné rizika, viaceré rizika pre zložky životného prostredia. Škodlivosť prípravkov na báze cypermetrínu a deltametrínu spočíva najmä v vplyvoch na endokrinný systém, na plodnosť ľudí a takisto sú známe jeho karcinogénne účinky, podobne ako je to v prípade glyfosátu. V prípade aplikácie biologickej metódy BTI je monitoring nevyhnutnou súčasťou. Bez vykonania monitoringu by sme si to vedeli aj pripodobniť ku situácii, že by sme postrekovali bez postrekovača, čo samozrejme nie je mysliteľné. A práve preto sa v súčasnosti tento monitoring začal vykonávať tak, aby sme vedeli reagovať na podobné situácie do budúcna. Ten efekt toho monitoringu alebo aplikácie je v tomto prípade taký, že nedôjde ako keby k úplnej eliminácii populácie komárov, ale preventívne vlastne sa zníži ten počet, ktorý nastane na znesiteľnú úroveň. Monitoring komárov, ktorý sa realizuje aj v týchto dňoch, je založený na skúmaní počtu láriev v litri vody a robí sa to v podstate priamým odoberaním z hladiny, kde sa pri nabrati do 1 litra vody skúma počet láriev, ktorý sa vyskytuje v jednej takéto odmernej nádobe. A v tomto prípade sme už svedkami situácie, keď sú prakticky všetky larvy vyletené a v známych monitorovaných liahniskách sa v súčasnosti žiadne nenachádzajú. Je to najmä dôsledkom prirodzeného cyklu, keď sú tieto larvy naozaj veľmi rýchlo konzumované mnohými predátormi žijúcimi priamo vo vode. Ale najmä aj situácie, keď teda veľmi rýchlo vyleteli prakticky všetky larvy, ktoré boli k dispozícii vzhľadom na extrémne rýchly priebeh zmeny počasia, ktorý nastal. Z Lužných lesov pri Devíne sme sa presunuli do Petržalských Lužných lesov, ktoré sa nachádzajú v priamom kontakte, dá sa povedať, s najväčším sídliskom v strednej Európe, čím je samotná Petržalka. A je zaujímavosťou, že v Bratislave sa nám nachádzajú sídliska naozaj v priamom kontakte s najvyššími stupňami ochrany, ako je to aj v prípade tejto rezervácie Starý Haj. Je samozrejme, že v prípade takéhoto kontrastu zo sebou tento kontrast neprináša len všetky benefity, ktoré si užívame počas bežných dní v podobe perfektného rekreačného potenciálu týchto lužných lesov a okolitej krajiny, ale sú s tým spojené aj komáre a ich výskyt v takýchto časoch, keď teda po povodniach nastal ich zvýšený výskyt. V prípade, že by sme sa v podmienkach Bratislavy rozhodli pre aplikáciu chemického postreku, vieme si povedať práve vzhľadom na tieto okolnosti, že tá efektivita by bola veľmi nízka, keďže tento je možné aplikovať priamo v intravilánoch obci, teda v okolí našich obydlí. A všetky tieto dôležité zdroje, ktoré sa nachádzajú v priamom kontakte s týmito ľudskými obydliami, by z legislatívnych možností neboli zasiahnuté. Čiže ten výsledný efekt by bol, čo sa týka znišenia počtu populácie komárov, naozaj minimálny za veľmi vysokú cenu práve tých negatívnych dôsledkov na zložky životného prostredia a samotného človeka. Podobnou cestou, ako my, sa vydali aj okolité krajiny, ako je Rakúsko, Česká republika a Nemecko.
A v ich prípade zapojili do monitoringu aj dobrovoľníkov, ktorí vedia výrazne zefektívniť práve tú fázu, keď sa vyskytujú larvy v liahniskách pre prípad aplikácie tejto metódy. A do budúcna určite chceme postupovať rovnako. Myslíme si, že zapojenie verejnosti aj v tejto otázke vie výrazne zvýšiť efektivitu aplikácie biologické metódy likvidácie komárov.